Leila sa s tebou iba zahráva. Nenechalo ťa to dievča štýchu? Čo je to za lásku? Možno to robí, lebo ma má rada. Možno ma privedie na správnu cestu. S bratom sa porozprávam. Zbavím sa tej ťažoby, ktorú mám. Čo tu u teba robí táto zmluva? Hovorila som s pánom Emrem, pôjde za Janom a všetko mu povie. Nesnaž sa mi tu niečo vysvetľovať. Všetko som už pochopila. Sanem, nechajte si vaše klamstvá a tajnosti pre seba. Takže odchádzaš? S hlavou v oblakoch. Dnes o 21.25 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.